Nešťastnou náhodou sa píla do prsta a 3 kvapky krvi spadli do snehu. Kráľovna si povzdýchla. Zlý scenár. Ešte raz slov. Ideme. Haló. Stredáš, preto som praví báni, minúta ticha. Piatok sobota a nedela, tak ako starý výrok hovorí, život nemá zmysel, povedal raz Cicero, keď vysel, zajaj oni do svoje. Kde bolo tango, za 7 horami, za 7 dolinami, kde sa piesok riad, alebo zasypala, žila raz krásna, očarujúca snehovina, ktorá si vravela. Ako tak dúhla, už vyčerpaná, zrazu videla moje oče a... Keďže dohodla snehulienka nie je taká, ako rozprávala snehulienka 17 rokov, zajala trpazlíkov, pondelok a autorov a šla si niečo upiecť, opraviť svoju nástroj. A tak, ako každú nedeľu, aj táto, aj túto sa babka prechádzala na svojom šikovnom mopede okolo domčeka a pozorovala, že trpazlíci sú v nebezpečenstve. Zaklopala na dvere, pretože si niečo perfektne pripravila pre snehulinu. Pipi! Ahoj, Pepa. Poď bližšie, Pipi. Ahoj, Pepa, ja sa hamlím. Poď bližšie. Dobre. A Pipi? No, Pepa, poď bližšie, budeme to spolu dávni. A naozaj, dáme to bližšie. Dobre. Pipi? No, Pepa, poď bližšie. A naozaj, budeme to spolu robiť. Naozaj. Tak dobre. Ahoj, Pepa. Ahoj, Pipi. Tak ideme na to. Dobre. No, my robíme vás. I don't know. Where's the